Tapetovanie stropov. Stropy tapetujeme od zdroja svetla, napríklad smerom od okna. Vzhľadom k tomu, že vnútorné hrany rohov sú len výnimočne rovné, umiestnite prvý pás tapety približne vo vzdialenosti jednej šírky tapety od steny, nie priamo v rohu. Pre pásy široké 53 cm si urobte značku vo vzdialenosti asi 50 cm od rohu stropu so stenou. Najprv naplňte krabičku maliarského špagátu práškom, aby sa povrázok nafarbil. Potom pridržte povrázok na vyznačených značkách na strope a švihnite ním o stenu tak, aby sa otlačila rovná čiara. Prvý pás tapety nalepte presne pozdĺž modrej čiary. Tapetu pevne pritlačte na miesto pomocou pritlačného valčeka. Presahujúcu dĺžku tapety odrežite pomocou odlamovacieho noža a pritlačnej špachtle. Druhý pás tapety sa prilepí presne pozdĺž prvého pásu a pritlačí sa na dané miesto. Ak sa objavia akékoľvek výstupky, diagonálne nastrihnite nožnicami pás tapety tak, aby ste ním výstupok obišli a docielili tak požadovaného tvaru. Nadbytok tapety odrežte pomocou odlamovacieho noža a pritlačnej špachtle. Otvory v strope pre lampy a lustre najprv zatapetujte a potom vyrežte otvor odlamovacím nožom. Ak použijete pretierateľné tapety, je potrebné po vyschnutí lepidla ju natrieť.